so zameraním na cestnú dopravu, čo sa pre budúce obdobie ukázalo ako veľmi správny krok. Reorganizovaním školského systému dňom 31.8.2001 boli obidve školy SPU Železničné a SPU Dopravná zrušené a následne dňom 1.9.2001 bola Krajským úradom Dielne zriadená združená stredná škola dopravná Martin Prieklopa. Od tohto obdobia sa sieť odborov vzdelávania postupne menila a vyprofilovala sa prevážnym zameraním na cestnú dopravu. To, že sme v roku 1994 zriadením priemyselnej školy dopravnej začali postupnú profiláciu školy a že to bolo vyhľadalo správny krok, potvrdzujú skutočnosti, že na Slovensku sa etablovali významné strategické podniky Volkswagen Bratislava, PSA Trnava a Kia Žiline. Vážení prítomní, škola s cieľom podpory výchovy vzdelávania hľadala a stále hľadá cesty, ktoré skvalitujú podmienky odborného vzdelávania snahe pripraviť čo možno najlepších absolventov pre trh práce. Medzi tie hlavné nedávnej histórie a súčasnosti patria tie hlavné výsledky nasledovné. Prostredníctvom Ministerstva školstva Slovenskej republiky a za podpory Európskej únie sa na našej škole realizoval za účasti 20 škôl odborný komplexný program pilotný projekt SPARE, reforma odborného vzdelávania a prípravy. Boli sme úspešní v projekte Infovek realizovaný Ministerstvom školstva. V súčasnej dobe realizujeme s 9 školami na Slovensku pilotný projekt udrženia atomového priemyslu Slovenskej republiky zameraný na oblasť vzdelávania v odboroch cestnej dopravy. V roku 2006 v projekte Európskej únie Etwinningu sme v Európe z počtu 500 škôl skončili na druhom mieste. V súčasnej dobe realizujeme projekt TOP-L podporovaný finančnými prostriedkami Európskej únie za spolupráce so Čínskou univerzitou zameraný na využívanie informačno-komunikačných technológií v odbornom vzdelávaní. Najnovšie sme v 4 odborných učebniach v škole, a to elektrotechnika, elektronika, doprava a výučba cudzích jazykov, zaviedli vzdelávanie pomocou najnovšej technológie IBI, čo podporuje interaktívne vyučovanie. Pre potreby praktického vyučovania a získavania kvalitných odborných zručností zrekonštruovali sme žiarenské pracovné priestory pre odbory cestnej dopravy. Tu nám zostáva dokončiť len doplňujúce technologické vybavenie pre autoopravára, mechanika a pracovisko lakovne. Verím, že sa nám to časom za podpory zriaďovateľa podarí, čím sa naplní myšlienka pilotného centra združenia atomového priemyslu pre Žilinský samosprávny kraj. Škola bude takto vyprofilovaná odbor doprava a bude vzorom pre ostatné školy na Slovensku. V súčasnej dobe je škola dynamicky sa rozvíjajúca moderná vzdelávacia inštitúcia s vyspelým pedagogickým kolektívom, ktorá sa reálne prispôsobuje potrebám trhu práce v regióne. Za obdobie 120 rokov pracovalo na škole značné množstvo pedagogických a nepedagogických pracovníkov, ktorí túto školu budovali a rozvíjali. Chcem im pri tejto príležitosti poďakovať za vykonanú prácu. Tiež chcem poďakovať za pomoc hlavným zamestnávateľom Združenia atomového priemyslu Slovenskej republiky, cez predajcov a servisov Slovenskej republiky, firmám Citroën, AMC, Fiat, Nissan, Renault, Galinex, Kia a JOS, ktorí nám vecne pomohli pri budovaní dielne na praktickú výučbu a s ktorými tiež spolupracujeme pri vzdelávaní žiakov. Verím, že táto dobrá spolupráca sa bude aj naďalej rozvíjať v prospech obidvoch strán. Chcem tiež poďakovať nášmu zriaďovateľovi Žilinskému samosprávnemu kraji s ubezpečením, že v budúcom období budeme pre prípravu kvalitných absolventov pre trh práce hľadať a rozvíjať také činnosti, ktoré tieto naše myšlienky budú naplňať. Želám vám všetkým veľa osobných a pracovných úspechov. Následne pozdraví príhovorom predseda Žilinského samosprávneho kraja, pán Juraj Planár. Vážený pán riaditeľ, vážení páni primátori, vzácni hostia, priaznivci tejto školy,
pedagogickí pracovníci, aj ostatní pracovníci, a nielen súčasní, ale aj tí minulí, ktorí ste prijali pozvanie. Ahojte, žiaci. To, čo sme si už vypočuli z histórie, 120-ročnej histórie, a to, čo povedal pán riaditeľ, povedzte, nemáme byť na čo hrdí. 120 rokov školy, ktorá tu zanechala svoje stopy vo vás, vašich rodičoch, prarodičoch, mnohých generácií. Opäť sa potvrdilo, že železnice, cesty prinášajú do našich regiónov život, pokrok. A pokrok bez vzdelania jednoducho nejde. A táto škola dokázala, že ten pokrok sem prišiel. Vy, všetci tí absolventi, ktorí chodili do tejto školy, to potvrdili. Ja som sa pána riaditeľa spýtal, že či by mi vedel povedať to číslo, koľko tu bolo pedagógov za toto obdobie 120 rokov a koľko absolventov prešlo cez brány tejto školy, tak mi povedal, že aby som radšej nechcel vedieť to číslo. Tak ja som predsa len požiadal, že keď ho bude mať, tak aby sme si to povedali, pretože určite to číslo je naozaj veľmi zaujímavé. Mnohými sa môžete dnes stretávať s tými absolventami, ktorí sem chodili na obrazovkách. Sú to možno úspešní športovci. Prešiel som cez vestibul a videl som významných športovcov, ktorí dnes robia dobré meno aj v zahraničí našej Slovenskej republike. Ale sú to aj ľudia, o ktorých možno nie veľmi vieme, alebo nie je o nich veľmi počuť, ale svojou prácou ukázali, že kvalita tejto školy je naozaj skvelá. A to, že je dobrá, svedčí aj to, čo povedal pán riaditeľ. Pilotná škola Zväzu automobilového priemyslu, pilotná škola programu FARE a mnoho ďalších projektov, ktoré tu prešli. A možno aj to, čo nie celkom bolo medializované, ale aj to, že dnes táto škola je zaradená medzi 7 vzdelávacích centier v rámci nášho kraja ako jedna z kľúčových škôl, ktorá má napomôcť odbornému vzdelávaniu, ktoré je tak veľmi žiadané. A preto mi dovolte, aby som pri tejto príležitosti poďakoval všetkým, ktorí akýmkoľvek spôsobom prispeli k tomu, aby sme sa tu dnes mohli po 120 rokoch stretnúť, že táto škola tu žije. Pedagóg, riaditeľ, pracovníkom nepedagogických, priaznicov školy, pretože vždy tá škola potrebuje mať nejakých, povedzme, mecenášov, ktorí sú priaznivo naklonení tejto škole, poďakovať im za ich nezištnú pomoc, veľakrát za to, že tu zanechali svoje ja a že vtlačili takú určitú pečať tejto škole. Samozrejme, vám chcem popriať, žiaci, aby ste tu načerpali tak potrebné vedomosti, ktoré vám potom pomôžu byť v tom nemilostnom trhu konkurencieschopní, aby ste sa dokázali presadiť a ukázali, že naozaj na to máme. No až na záver by som si dovolil ešte dve také veci, ktoré si myslím, že patria k dnešnému 120. výročiu. Tá prvá je, že Žilinský samosprávny kraj spoločne so zastupiteľstvom, ktoré sa pozitívne vyjadrilo k tomuto, čo teraz poviem, vám chce podarovať 120. výročiu multifunkčné ihrisko s umelou trávou s osvetlením do vášho areálu školy. Pretože chceme, aby nielen sa pedagógovia starali o vášho ducha, o vaše vedomosti, ale chceme, aby ste sa starali aj o telo, pretože jedno bez druhého nejde. Som presvedčený, že to multifunkčné ihrisko všetci uvítate a že budete tam tráviť veľa voľného času. Predpokladám, že by malo byť ukončené niekedy na jar budúceho roku. No a to druhé, záverečné mi dovolte teraz, aby som pozval pána riaditeľa, ak dovolí, na pódium.